Keby si ma milovala, nenechávala by si zadné vrátka a byt po vašich by si prepísala aj na mňa. Psychické a ekonomické násilie sami nezmiznú. Začnite o nich hovoriť. S nami na to nebudete sama. Ale vykročte do bezpečia. Keď niekomu niečo povieš, budeš ľutovať. Zbavím sa ťa tak, že aj deti zabudnú, že mali nejakú matku. Psychické a ekonomické násilie sami nezmiznú. Začnite o nich hovoriť. S nami na to nebudete sama. Ale vykročte do bezpečia. Si chorá! Mala by si sa dať liečiť, patríš na psychiatriu a ja ťa tam dostanem. Psychické a ekonomické násilie sami nezmiznú. Začnite o nich hovoriť. S nami na to nebudete sama. Ale vykročte do bezpečia. Kam si dala tých 20 eur? Za túto šunku a mlieko? Dúfam, že máš bločky. Inak viac už do konca mesiaca neuvidíš. Psychické a ekonomické násilie sami nezmiznú. Začnite o nich hovoriť. S nami na to nebudete sama. Ale vykročte do bezpečia. Prečo máš ten rúž a takto natočené vlasy? Vyzeráš ako štetka. Takto mám s tebou niekam ísť? Psychické a ekonomické násilie sami nezmiznú. Začnite o nich hovoriť. S nami na to nebudete sama. Ale vykročte do bezpečia.